Prišli sme na vás cez spoluprácu so slečnou Zikovou, ktorá vás doporučila ako veľmi dobrý a kvalitný tím, s ktorým ona sama ráda spolupracuje. Takže na jej doporučenie a radu sme nejako dali a neolutovali sme toho. Veľmi transparentne a veľmi príjemne. Okamžitá informovanosť, všetko sme si dopredu povedali a my sme boli veľmi spokojní. I za rýchlosť, aj za všetky, poviem, bonusy, ktoré nejako sme našli v tradičných realitkách, takže nám sa to veľmi pozdávalo aj z tohto dôvodu. Musím povedať, že vlastne ako bol ten inzerát domu reprezentovaný, tak to bol vlastne level úplne topka pre nás, že v tomto ste úplne super. Nejakej úprimnosti, v podstate informovanosti a nejako, že taká otvorenosť v tom jednaní medzi jednou a druhou stranou, že bol tam priestor pre vyjednávanie, aj pre dohadovanie a bolo to všetko v takej kľudnej forme, by som povedal. Musím povedať, že čo si na vás cením, je tá ľudskosť, ktorá z vás vyžaruje. A to je to, čo vlastne iné realitné spoločnosti nemajú. Takže preto vlastne sme boli s vami úplne spokojní. Úprimne sme vás už doporučili. Takže práve pre tie všetky kladné vlastnosti, ktoré ste mali a aj pre ten prístup, aj pre to, že sme nakoniec vyjednali kvalitný obchod, tak preto všetko sme vás už aj doporučovali. Hlavne aj preto, že tá nehnuteľnosť dostane iný rozmer. Má takéto svoje srdiečko, ktorým zláka veľa ľudí. A je to vlastne niečo, čo je pre tých ľudí, ktorí majú záujem o dobrú nehnuteľnosť, dôležité. A vy ste ten tým, ktorý to dokáže, takže musím povedať, že fakt vás odporúčam všetkými desiatimi. No je taká silná reklama, že? To je super. A keď máte trička, mohli ste jej dať takto. Jo, toto ešte plánujeme. Jerovský Bizler, takto. Máme to v plánu. Tak dúfam, že dostanem jedno. No, určite.